Dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie spolu s našimi vzácnymi hostiami privítal v obci Nová Lesná. V krátkosti by som vám predstavil našu malú obec. Obec, ktorá je určite podľa mňa veľmi výnimočná v porovnaní s ostatnými obcami. Obec, ktorá má veľkú históriu, ktorá sa má čím chváliť, má úžasnú polohu a charakterizujú ju dva slogany. Je to kolíska horských vodcov, to je zameranie na históriu a je to obec s najkrajším výhľadom na Vysoké Tatry. Tento rok sme vydali monografiu obce Nová Lesná a v nej sme zachytili celú históriu od prvej písomnej zmienky od roku 1315 až po súčasnosť. Človek, ktorý si pozrie túto monografiu, zistí, koľko významných ľudí býva alebo pôsobilo v obci Nová Lesná. A som veľmi rád, že jedným z tých obyvateľov, ktorí zanechali významnú stopu nielen na Slovensku, ale v celom svete, ste práve aj vy. Nová Lesná je kolisko horských vodcov, pretože tu vyrastlo vyše 85 horských vodcov a záchranárov, ktorí preslavili nielen Vysoké Tatry, stáli na najvyšších vrcholoch 8000-ky v Himalájach a šírili dobré meno nášmu športu. V našej obci vyrastlo veľa športovcov, ktorí reprezentovali na majstrovstvách sveta, na olympijských hrách, ale poctivo sa tu živili ľudia aj cestovným ruchom a preto sa snažíme vytvárať aj podmienky na cestovný ruch. Čestným obyvateľom obce Nová Lesná je pán doktor Jozef Plachy, bežecká legenda, ktorú všetci poznáme. A dovolil by som si pripomenúť jeho také myšlienky. Vždy mi hovoril Peter, život sa skladá z malých vecí a z veľkých vecí. Tie malé veci to sú všetky denné problémy, ktoré riešime, ktoré budujeme, ktoré posúvame našu obec ďalej. A potom prídu tie veľké veci. A tou veľkou vecou je práve dnešný deň. Keby nebolo tých malých vecí, dnes tu nesedíme. A preto ste sa rozhodli v svojej nadácii oceniť štyroch ľudí, ktorí majú hlboké korene alebo súvisť s obcou Nová Lesná, ktorí vykonali niečo šľachetné pre obec, aby ste si to všimli. Je to veľmi, veľmi pozitívna vec, za čo vám určite v mene obce Nová Lesná musím poďakovať. V našej obci, keď si pozriete v monografii, je veľa osobností a veľa ľudí sa podielalo na tom, že táto obec nie je len taká obyčajná, ale je to obec výnimočná. Či keď sa pozriete na park horských vodcov, ktorá charakterizuje symboliku Novej Lesnej, alebo sú to slnečné hodiny, Sinajská kaponka, máme tu človeka, ktorý vyše 600 krát vystúpil na gerlach, Janko Počúvaj. A takisto Jan Štýl, ktorému sme 23 rokov vzdali poctu, bol to prvý človek v roku 1843, ktorý vystúpil na Gerlachovský štít. To znamená, že skutočne tu žili významné osobnosti. My sme v porovnaní s ich činmi len také maličké osobnosti, ktoré si ich pripomíname, ktoré ich prezentujeme a chválime sa nimi.